Přicházíš na půlroční hostování do Karviné, tak jaké jsou pocity z toho? Tak pocity moje sú úplne pozitívne po každej stránke. Som veľmi rád, že môžem byť súčasťou tohto klubu a že sa mi naskytla príležitosť vlastne pôsobiť tu. Pro tvoji rodinu to není ale poprvé, kdo působí tady v Karviné, tak máš nějaké informace nebo měl si dopředu, co tě tady čeká? Áno, tak pred 5 alebo 6 rokmi tu hral môj brat starší, ešte keď hrala Karviná druhú ligu. Bol som ho tu navštíviť, ale ešte tu nebol tento krásny štadión a bol som veľmi milo prekvapený, ako čo tu vyrastlo. Tak už si měl možnost potkat se spoluhráči, tak pocity? Znova musím len reagovať pozitívne, kabina je výborná, chalani, myslím, že tu hrajú výbornú partiu a hneď som cítil aj tú spätnú väzbu, že ma prijali a verím, že sa nám bude spoločne dariť. Hey, hey.